The long time of waiting is... No! Zdravím vás, gameri, vaši diváci, vítajte v 12. epizóde tých eskapád z Tresajskej kolónie, kde sme v tábore sekty a čaká nás teda vyvolávanie spáča, že? Mali sme prísť v noci, takže sa tam pôjdeme pozrieť. Poza kameru som zabila monštra, získal som ďalšiu úroveň. Máme síce 0 bodov, lebo zvyšil som našu silu na 100. Čo vyzerá dobre, lebo je to maximum vraj. A plus máme novú zbraň, ktorú som našiel na základe rady. Starej bani zadarmo. Drtič kamene, čo je teda zbraň templárov. Jednoručná zbraň teda. 37, asi najsilnejšia. Uvidíme, čo sa bude dať robiť ďalej. Každopádne. Poďme sa teda pozrieť, čo nás čaká tu, že? Lebo malo by to byť tady. Alebo kde to má nastať. To vyvolávanie spáča. Oh. The long time of waiting is now over. Through his immeasurable powers, the sleeper has led us to this place so we can witness his awakening. The artifact he showed us in a vision will focus our spiritual powers. Unite your thoughts so the sleeper will hear our prayers, for his is the path that leads to freedom, and we are his chosen people. May the sleeper awaken! Happened? What have you seen? He wanted to show us the way to freedom. Yes, what about it? Was it the path to freedom? Silence! It is obvious. The path to freedom leads through the orcs. The sleeper has shown us a place. We must find it. Not far from here, there is an entry to an orc cave. We'll start searching there. The sleeper will be with us. What does that mean? Shall we fight these monsters? I'll go with the Templars. You novices shall pray for us. Kapitola 3. Artefakty pradávnych síl. Paráda. OK, takže to teda dopadlo. Pre každý prípad si to uložíme. Aby sa nepo... Eda, čo som to tam pomenoval? Dobre. Čo teda máme robiť? Mám sa akože popýtať tam tých hore, čo máme robiť my? Je tu aj celkom tma. Hlavne keď mi sem svieti priamo slnko, ešte viac vidím. V animačke ste ho poslali niekam preč, nie? What do you want? Čo mám robiť? What about my payment? What do you want? Laktuar. Mana potions. Oh. May these potions give you strength. To som asi nemusel. Akože máme toho dosť. May the sleeper enlighten you. Máme akože dosť peňazí, ozaj, čo som lovil 2600. Nazdar. What happens now? The vision was very vague. It brought us more riddles than answers. But one thing was perfectly clear. I saw an orc in a cave. There is an old abandoned orcish place of worship nearby. The orcs used to bury their dead there. That's why we call this system of caves the Orc Cemetery. Super. The Guru Baal-Lukor has gone there with some Templars. Maybe we'll find something there to help us understand the vision.
I need somebody to have a look around that place and to report to me about the situation. Why don't you go yourself? You are the leader of the Templars. My task is to protect the Enlightened One. I must stay here with Iberian and guard him. You have done good service for the camp. I trust you more than anybody else. I'm asking you to go to the Orc Cemetery and report to me what the Templars have found. Okay. I'll get on my way right now. Before you go, take this ring. May it protect you in battle. Ďakujem. Where is the Orc Cemetery? Not far from here. The novice Talus knows the way. You'll find him in the temple courtyard. He'll guide you there. I'm not involved. No, super. Takže z nejakého dôvodu dôveruje nám. Nám, týpkovi zo starého tábora, ktorý je tu doslova na rozkaz Gomeza. Aby sme dohliadli, aby nerobili veľkú neplechu hlavne proti nemu. A pritom chcú ísť na slobodu. Čo znamená, že vlastne to ruší Gomezovú víziu, že? Okej, dobre. V prvom rade sa idem niekam vyspať, aby sme mali ránečko. No, to je hneď lepšie. Ale je pekné vidieť, že tu boli také veľké cutscény v takýchto starších hrách. Talasy potrebujem, aby som nasmeroval. Kor Angar sent me. He said you should take me to the Orc Cemetery so I can find Bal Lacor and his Templars. So I'm the gopher again. Damn. I just should never have lost that almanac. Well then, come with me. Okay. Hovoria, že to je nedaleko, tak som zvedavý, kde. Akože, nemôže to byť za starým táborom, že? To bude asi... kde by to mohlo byť? Pravo je les, čo sa ide priamo, keď sa vidíte z tohto tábora. Že by niekde na ten kopec, pri tom moste sme boli naposledy s Talasom? Uvidíme. Uvidíme, každopádne... Budem úprimný, nechce sa mi tam ísť. Orkovia vlastne, hej. Toto je vlastne prvá kapitola, kde oficiálne sa stretneme s orkami. Aj príbehovo. Ja čo som skúmal niekedy okolo starého tábora, tak tam som pár videl v diaľke. Ale boli príliš silní, keď ma náhodou zbadali a napadli. Čo by už nemusela znamenať, to by vlastne... V podstate už sme silnejší ako oni možno. Uvidíme. Nebudeme nič spochyňovať. Dobre, zatiaľ je cesta rovnaká ako predtým. Nazdar kľúci zo starej bane. Ak neviete novinu, tak Iberion je trošku... No nepoviem, že mŕtvy, ale každopádne... Minimálne omráčený, že? Nereagoval, že na nich? Tak uvidíme, asi sa len neprebral. Aj, dobre, tak kam ideme, Talasy? Talasy, mohol by ste komunikovať. Mám chuť ho zabiť. Predsa len som zo starého tábora. Ozaj, ja videl som parádnu zbroj u toho Stouna, toho jedného kováča. Ťažká zbroj strážcov, 70 obrana, to by sa im páčilo, len ešte ju nemôžeme mať, lebo nemáme... Čo to bolo? Nemáme ako keby... No ako skúsenosti, ešte nás neuznali takým, že to môžeme mať. Ó, takže za tento most, okej. I'm not taking you across this bridge. I don't want to commit suicide. You must be mad to go in there. Even Bal Lucur and his Templars didn't get out again. We'll see what happens. Go back to the camp. I'll be there later. Okay. Jasné, to akože príbehovo nejaký čas utiekol, prešiel, kým sme sa sem dostali, chápem. No, že nás tam už posielajú. Dobre. Tak sa popozeráme. Takže oblasť, ktorá bola určite predtým ťažká. Oh. Kousavec. Ale no tak. Aha. No toto je zle. O! Tak nie je to až také zle. Dobre, kousavec. Aha. O, mesičko. Dobre. Ozaj, je teda ten Iberion mŕtvy? Stále o tom premýšľam. Alebo nie je. Dúfajme, že nie je.
Lebo to by sa trošku zvrátila rovnováha síl v celej kolónii, nie? Kebyže jeden z lídrov tábora zomrie. No, uvidíme, uvidíme, dobre. Použijeme lektvary. Ow, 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 ow. Dobre, chlapiku. Ow. Fúj. Kráš varok. Kšetí lovec. Ajajaj. Dobre, máme tieto byliny. Dobre, ale vlastne nám to dokazuje, že minimálne kšetí lovci nie sú až taký problém v bitke. No, otázka je... To tu bolo také problémové, že to odrovnalo aj templárov, že? Uvidíme. Počkaj, ten kráš varok. Obojručná zbraň, 45 poškodenie, len pre tú srandu, ako to vyzerá? Jasné, bojujeme s tým ako totálny začiatočník. Ale nemuselo by to byť od veci, lebo to Rus ponúka ten tréning, že? Viete, ako... Ja akože dúmam, mám ísť do obojručných zbraní alebo nie, celkom ma to láka, ale minimálne až kým budeme mať jeden tréning s nimi. OK, takže sú tu škšeti alebo orkovia. Aha. Koľko zaj bolo tých bodov na získanie toho tréningu s tou obojručnou zbraňou Torusa? To myslím, že bolo nejako 30 bodov dovednostných. Dobre. S niečím bojujú. Kebyže mám tu zbroj od Torusa. OK, vidím to tak. Jasné, templári. Úroveň vyššie, parada. Úroveň vyššie a my musíme byť veľmi opatrní. Ako je, keď tak použijeme tie lektvary na život, to je bez problémov. Ja nebudem váhať to použiť. Ale... Hej, chcelo by to hlavne tú zbroj. Kebyže máme tú lepšiu zbroj, čo sa dala kúpiť, len som ešte nemohol mať. Ono je to tam svinsky dostupné, tá zbroj. Že, aha, 2000 rudy. Ale nemôže si kúpiť, lebo to musí schváliť Torus, alebo kto, že si to hodný. Otrava. No dobre. Dobre, takže... Minimálne títo orkovia sú bez problémov a predpokladám, že toto je ten chrám. Dobre, videli sme tu niekoho ako... Zabili. OK, takže... Orkské pohrebisko, paráda. Jaj, ono to je zatvorené. Tak nie je to tu len tak pre nič za nič. Aha. Uha. Do akej temnoty to zase leziem. Dobre, takže je to úplne nová oblasť. To znamená... Tak niekedy, keď som opúšťal a vchádzal do oblasti, tak to mi padalo, tak radšej to uložím, aby sme toto nemali znovu. OK, otázka je... Sú tu len... OK. Ak sa dá... Prečo? Dobre, nekrič. Dobre. Akože mali by sme zvládnuť aj presilu dvaja na jedného, ale nemali by sme si zase vyskakovať proti orkom. Tá zbroj by sa hodila. Dobre, tam bol jeden. Dobre, čo je miestičkovitá rastlina? Dobre. OK.
Okej, krašvarok si vezmeme. Dobre, mesičkovitá rastlina, kde to je? Liečivé rastliny, dobre, takže autori vám dávajú možnosť, ak nemáte liečenie tu. Okej. Pet daj, mincu daj, polevka daj, bojový meč daj, to sa predá. Okej, dvaja orkovia tam tým smerom. Lilkovita, to myslím, že to je na manu. Je to na manu, že? Lilkovita. Lilkovita. Nie, Lilkovita je na... Okej, takže veľa liečenia. Budeme teda šetriť. Dobre, teraz kadiaľ som ja prišiel. Zadial to, okej. Akože bál som sa, že to bude zložitejšie, ale vyzerá to, že sme nepodcenili tréning do tohto momentu príbehu. Takže mali by sme byť relatívne v poriadku. Ale ešte nie sme za vodou, že? To by to povedal, že čierni goblini budú strašidelnejší ako... Dobre. Niekto... Výborne. Dobre, ešte zabezpečíme tohto. Nazdar, chlapíku. Ha! Paráda. Okej, jedna otázka. Čo tu hľadáme? Akože vidím symboly. Vidím symboly a iné veselosti, ale rád by som odtiaľ to vypadol. Lebo ne... Ako sme vlastne na tom skúsenostiami? Aha, zbierame na úroveň 16 a... Vlastne budem musieť zvažovať, kam investujeme body už odteraz, lebo sila už nepo... Okej, tamti bojujú. Oh. Aha. Paráda. Ne. Počkaj. No tak. Čo je toto, prosím vás, za obrovskú bitku? Aha, títo akože majú zomrieť, alebo čo? Tebe je to asi jedno, čo? Ja ale zvažujem ten crash barok, akože páči sa mi to teoreticky. Nazdar. Thanks for your help. You really arrived in the last moment. Kor Engar sent me. Have you found any sign of the sleeper? Not so far. But what about Iberian? Oh. Has he come to yet? No, he's still unconscious. We need to solve the riddle of these caves. After all these dreadful losses, I can't go back to the community empty-handed. But my fighting skills are limited. And the orcs don't react to my magic spells like the gullible people in the old camp do. If our brotherhood sent you, maybe you could help me with the further investigation of this tomb. Okay. I came across some dead Templars on the way here. What happened? Master Kor Engar sent us here to investigate the caves. We expected to find nothing but stuffy graves and half-decomposed mummies. Suddenly... The darkness shifted and there were orcs everywhere. I don't know what they're looking for here, but their appearing here is more than unusual. Where are the other Templars? Dead. I unwittingly led them to their destruction. I hope the sleeper will pardon me. Tak asi nemám na výber, pomôžeme, že? Good. Excellent.
There are 3 tunnels leading out of this hall. We should search them all. Go ahead. I'll follow you. Počkaj, tak sme rovno v tom. Počkaj. Aby sme si to ujasnili. Aby sme si ujasnili celú situáciu. Tento neviem ako žije, chlapiku, ale nebudem si sťažovať. Takže... Aha. Tu sú len 2 tunely. OK. V prvom rade... Aha, toto nejde pozbierať. Tu som sa zlakol, že to je seknutie ako vtedy. Tak ako to pomenujeme? Pohrebisko, dáme si radšej ďalší safe. Dobre, tak poďme týmto tunelom, kde bojoval naposledy. Isté. Aha. Počkaj, to ide do nejakej tmy, alebo čo? Akože zomierajú hnusne, ty prebiti. No, dobre, no. OK, slepá ulička, crash barok mi daj. Slepá ulička, čo ste tu robili, páni? Akože... To sú akože vaše nory? OK. Hlavne pozor, aby sme nebehli do pasce, že? Dobre. Paráda. To je paráda. Trošku sa vyliečíme. Máme tu nejakú bránu. O. We can't go on here. Maybe these niches bear hints. Niches. Aha. Spinach. Aha. Naozaj tam chceme ísť? Dobre, akože... Ty, o tých my máme tých crash barokov. Ešte, že sa tu nehrá niečo ako na... obmedzenie inventára, lebo toto by ste už neodniesli. Aha. Púka pergamenu. To vyzerá ako nejaká cela. I found a piece of parchment. It looks like an orcish spell scroll, but it's been torn in two. There must be another half somewhere. Okay. Takže teraz mi povieš, že hľadám polovicu pergamenu. Vo veľkej jaskyni plnej orkov hľadám pergamen. Výborne. A predpokladám, že to je tým druhým tunelom, ktorým sme ešte nešli. Paráda. Ale akože aspoň získavame skúsenosti. Viem, že v novom tábore sa dá ozaj vycvičiť akrobácia. Neviem, na čo mi to bude, asi nejaké lepšie skákanie. Neviem, kašľam na to. Ale možno budem šetriť tie body na... No, na ten tréning s tou obojručnou zbraňou. To vyzerá ako najlepšie. OK. Takže preuložíme. Nové teritorium. Aha, je tu dostatok svetla, takže radšej si dáme pr... Wow. Rezavý meč Bastard. Vieš, že to je nerezavý meč? Tak by to možno bol oceľový hrot, paráda. Okej. Predpokladám, že do diery, že? Aha. Tak do diery nie.
Ja tu bola polka pergamenu. Lapiku, kde ťa máme? Našiel som ten pergamen. Vôbec, ja nemusím zoskakovať vôbec dole. Počkaj, radšej si to uložíme. Tak. There is a torn piece of parchment here. Very good. It's the other half of the Orcus spell scroll. What do we do with the two pieces now? The two halves match, but I can't translate these Orcus signs. Okay. A ďalej? Budeme pokračovať pat... A kde mám... Oh! Okay, okay. Hang on. This is interesting. Well, I can't find anything interesting in this place. Be silent and take a look at the ornamental runes in this cave. Yeah, these should suffice to translate the two halves of the parchment. Okay, a čo sa deje, Joe? I have it. It's a teleportation spell. It seems that it can only unfold its powers in a certain place. Strange. Oh. Dobre, takže máme teleportačné kúzlo? Hm. Jej, počkaj, tu sme ešte neboli. Tak toto je ten tretí tunel, ja slepúch. Tak sa pozrieme. A do čerta. Toto nevyzerá ako nejaký zved. Tyko, bojovník priamo. OK, toto pekne postupne. Dobre, zvládneme jedného. Ale dvaja naraz by mohol byť problém. Ne? Bale! Bale, kde si? Prečo som tu zrazu sám? Ja až teraz prídeš, keď som to už vyčistil? Ty si dobrý, Bálku. Neda, prečo si dávam toto? Mal by som predať tie byliny. Ale každopádne... Vyzerá to tu ako tak čisté. A vieme poraziť aj bojovníka, ale keď nás obklúčia... Aj, ale aspoň získame dve úrovne, to sa ani nezdá. Okej. Okay. Lepá ulička. Tretí zvied. Kebyže viem, čo hľadám, no... Dobre, logicky. Hľadáme asi nejaké rituálne miesto, alebo čo? Hm. Že by druhé poschodie? Ahejaj. Ako je, tieto jaskyne idú celkom hlboko, že? O? Oh, to je ono akože, uprostred. Chlapíku, prosím ťa, len sa nezasek... To si robíte sra... No, no tak, už si tu, výborne. No tak, ďakujem. This place has a special aura. Oh. The aura of the hidden. This hall reminds me of the image in the vision. The vision. We are very close to our target. Aha, my tie dvere otvoríme až teraz, čo? Alebo čo to vyzerá ako dvere, hento? Behind this wall. That must be it. My magic powers are still very weak. Use the Orcish teleportation spell here, in front of this wall. Okay. Hovoríš typkovi, čo vôbec nesmeruje na mágiu, ale dobre. Takže,
Ako to funguje? Mhm. Aha. To asi nepoteší, čo? Chlapiku, nepozeraj sa ozaj tak na mňa, ty vpravo. Alebo vľavo. Ja neviem, ako používať tieto zbytky. Aha. Oh. Wow. Ja už chápem, vy si to vybavíte a potom na nejakej klávesnici inej to je dobre. Je to safra zase. Ja, to bude nejaká veľká bitka, keď mi dávajú toľko bylin, že? Dobre, takže sme to našli. Ak sme teda už veľmi blízko, tak by sme ešte dokončili tieto ruiny v tejto epizóde, čo? Lebo na čo budeme 5 minút sa potom všetko priečiť. Kam smerujem? Radšej to ešte preuložím. Otázka. Aj. Mám som sa vedieť, či sú tu orkovia. Ale logicky by to asi nemali byť, že? Oh. Wow. Konečne sa tam... Papiku. Výborne, meč smrti. Už som sa zlakol. Ozaj Crash a rok 50. Počkať, Crash pak 50. Meč smrtiš 48. A je to tam? To ja nebudem používať žiadne trápne toto. Ohohoj. Hač meč, neviem na čo ten meč smrti je, dúfam, že to nie je nič podstatné, že to musím odovzdať, ale ak nie, tak ako sa hovorí, je to moje. Daj ja blbec. Aha. Jakým som to skúmal, tak som mohol som mu to otvoriť, že? Viete čo? Radšej si to uložíme. Nazdar. OK. Dobre, sem sme išli. Oh. Až teraz zareaguje, OK. You found the hidden place. My instincts have not deceived me. And does the answer to the strange invocation of the sleeper really lie here? It looks more like another burial chamber to me. We need to proceed. Go ahead. I'll follow you. Tak počka, tak logicky teraz, keď akože reaguje, tak musíme ísť do tej miestnosti? Lebo ten meč máme. A toto tam bolo jediné, čo tam je také relatívne vzácne. Alebo nie. Ja niekedy neviem, či sa tá hra seká, alebo nie. A hlavne tie NPC-čka, čo vás majú prenasledovať. A možno s tým mečom to stačí, nie? Že dáme mu iba ten meč. Bolo to v tejto komnate. To nemôže byť pravda. Nie je nič tu, ale... ...but dust and bones. No! Master, speak to me! Sleeper, reveal yourself. No! That was it. Now he's gone completely crazy. This is all your fault. Your unholy presence has enraged the almighty sleeper.
Now I shall have to suffer for your sacrilegious behavior. I need to make a sacrifice for the Master. A human sacrifice! Ne. Then he'll be sure to enlighten me and make me his servant. Ne. Die! No! Chlapiku. Dobre, vezmi, zajaď mu med z rozsudku, nič ne nemá. Okej. Nemá zbraň, zabili sme ho? Alebo nie? Lebo jediné, čo mi logicky vychádza, je, že... Aha. Takže mám sa vrátiť do tábora. OK. No čo ty? You won't have much time to be sorry for it. O nie. You've given me a fair thrashing, man. Oh. It's a good fight. But now, it's over. OK, tak sa to spamätalo, keď som to loadol. A znamená to, že teda musím ísť naspäť do tábora sekty, že? OK, tak tam ešte skúšme a uvidíme, čo sa povie. OK, cesta do tábora bola trošku nezáživná. Nič sa nestalo, takže uvidíme. Dobre, nikto nič zatiaľ nereaguje. Poďme pekne iba za tým Koromangorom. Uvidíme, čo sa stane. Je bolo to veľké dobrodružstvo. Ale uvidíme. OK, stále je tam hore. Vyzerá to, že stále sú tu hore, čo? Vzhľadom na tie udalosti. Hej, Iberion je stále v bezvedomí. Prečo ho máte stále tu? I've been to the Orc Cemetery. There was nothing there. No sleeper, no sign, no nothing. What about Baal Lukor and the Templars? They're all dead. Dead? But why? What happened? The entire cave system is teeming with orcs. They killed all of the Templars. Baal Lukor and myself survived, but suddenly Baal Lukor went mad. He screamed that the sleeper had ordered him to kill me, and he intended to obey this order. It would appear he couldn't handle the fact that he hadn't found anything. I don't believe that the influence of the sleeper can cause such violent deeds. It cannot, irrelevant. The most important thing is that Baal Lukor did not succeed in his madness. Iberion is our only hope now. Ale ten spinkač, jo? How is Iberion doing? He won't wake of his own accord. And he is growing weaker and weaker. I know how to wake him up, but I need your help. What do you want me to do? Get me the healing herbs from the swamp. 5 of the strongest kind should be sufficient. Please, hurry. Nemáme liečivé byliny, alebo to musia byť? Where can I find these plants? Search for them in the swamp behind the camp. You need to go very deep into it, but mind the swamp sharks don't get you. Nie. And now don't waste my time. Go. Ja len chcem vedieť. How will I recognize these herbs? They look like a star with 8 green and orange leaves. On your way now. Okay, takže tie byliny poznáme, len asi musíte na to teda špeciálne v padžine. Dobre, ľudia, to si nechám na ďalšiu epizódu, že? Lebo toto bude už dosť šťavnatá s týmto tunelovým systémom. Okej. Dobre, tak na vôdce vyzbierame byliny. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy, prajem príjemný deň, príjemné hranie, majte sa.